Sice. Keď sa niečo chytí do ruky. Vôbec. Pokazí stoličku. Takže jednu stoličku sa mi stalo operadlo, ale ja som naozaj nič neurobila, len som to chytila. A ono to bolo na zemi. Takže potom patrične myš robiť zapadol do stoličky. Potom sa to muselo zo stoličky Dobre, daj mi pokoj. vybrať a musel to vybrať môj manžel, pretože Linci Minci tam chcela dať svoju sponku na mesto Daj mi ten šrábiku. bok radšej, neviem. Ako? Bok. Dám ti bok. Ako ide na to? No ja ti to, no veď to na to potrebujeme byť dvaja. No. A nenatáčim všetko správne. Dobre, nenatáčam. Ale my to sa musí chytať. Počkaj, tak tú stoličku zložím. Ide tak. To bolo pokazané predtým, ako som sa tam chytila. Baby, keď sa niečo chytí, vtedy to je pokazané. Nie, Áno. ale naozaj, ja som takto sa oprela Áno, a ono určite. spadlo. Spadlo pred nami a pokazané. To je dnešný outfitík. Ponožky s vyčnívajúcimi kvetinkami musia byť. No a už som nevedela, že si mám obliecť, lebo som si myslela, že jeden deň si dáme dole. Ale proste teplo, takže suknička a len takto tielko, dneska budem za simple, girly, ale sa bude páčiť aspoň moju manželku, takže to. No a rozmýšľam, že čo s vlasami. Obedík, že mi spravila. Po 5 inštrukciách, jak sa to má robiť. No, budú to špagety, aj keď nie som až taký fanúšik špaget, ale môj muž dokáže všetko urobiť dobre, takže No, ja som on iba... to dorobí, ja som to iba... Ja som kúpil iba omáčku, Ja iba aby ten reálne obor. som nič nespravil. No dobre, tak kuchárske plus toto dovolenkárske, takéto stačia. No a to som chcela povedať, že máme na to takú fajnú dozičku, pretože muž si prvý deň kúpil empanádu a Fajne, že si to pamätáš. dali to do takejto parádnej dozičky, ona vyzerá jak umelá, ale je trošku taká pevnejšia, takže je to napísané, že na 8 použití, 15 dokonca a recyklovateľná a skrátka všetky dobré vecičky. To pravidlo, že keď máte nejaký snack na letisko, tak vždy musíte ochutnať ešte aj pred cestou na letisko, aby ste si boli istí, že vám nebude z toho na letisku zle. Potom muž hodinu pred odchodom utekal. Baby, ja som zjedla všetko, nemám čo jesť. Ale som tvoja wifey, takže No veď toto je ten problém. sa Toto je musí ten problém. postarať. Ale by som netrusila vnútri. Tu to aspoň vtáčiky popapajú. Výborné. 10 z 10. Takto sa varí na intrakoch chceš. A čo? Normálne, keby som doma, tak spravím vlastnú všetko. Omáčku kúpim parádekový pretlak. Dám tam proste zeleninu, ak žena chce, tak aj mäso. No ale tu nemám také možnosti ani čas ani chuť, takže kúpené ikris. Ale ušetríme peniaze a potom bude na sladkosti. Tak. Jak dobre. Skladek mali byť pre oboch nálet a že ich žena deň predtým sa. Ako máme náladu? Počúvajte, Cicuška nám vymyslela cestu, išli sme raz metrom, zaplatili sme lístok, zistili sme, že tadiaľ nejde, išli sme na autobusovú zastávku dvakrát a na štvrtýkrát sme zistili, že to je vlastne vlak, kde sme už boli raz sa spýtať a potom sme sa vrátili, že päť nejdeme tadiaľ. A zminuli sme asi tak 3 eurá len tak do vzduchu, že? Hej, a ja som si musela kúpiť samostatný lístok, lebo už sa mi nevyšli peniažky. No. Takže tak, ale tak už ideme. Ale bude to stáť za to, pretože mám pocit, že to bude pekná pláž. Keď nás to sklame, tak... Ale bola to cesta dostať sa. Yes. Pekné uličky tu majú. Takýto krásny Casa de Viatas.
Poď, baby, kráčame. Čo sa týka mojej socializácie, treba to trénovať, treba ísť cez to, aj keď je to ťažké. V metre jedna pani sa ma pýtala a nevedela som jej povedať a aj tak sa na mňa usmiela a povedala, že hlavne, že sa snažím a ešte mi aj popriala pekný deň, takže bolo to fakt veľmi milé. Dúfam, že ti tá šiltovka nespadne. No a čo sa týka našich hádok, tak k tomu by si mohol trošku ty povedať, možno k tomu, že sa mi snažíš moc vyhovieť a čo je teda riešenie, čo nám funguje. No, zistili sme, že treba robiť kompromisy a ústupky z oboch strán, nielen z mojej. A keď tá ochota bude aj z jednej a z druhej strany, tak budeme nájsť krásny génik, v ktorom nám funguje. Na to sme prišli po roku vzťahu, roku a pol. Sme veľmi šikovní, ale aspoň to vieme. Ja som zistila, že keď ešte aj povieš, že všetko pre teba princezná, tak ja sa vtedy nemôžem nahnevať, ale ja vtedy musím s láskou povedať v pohode baby, kým sa nebudeš cítiť safe, tak ja budem proste kľudne na toto reagovať, nebudem sa na to nahnevať, nebudem sa na to hnevať, keď to povieš, keď sa mi budeš snažiť za každým vyhovieť, lebo ty potrebuješ iba to bezpečné prostredie, v ktorom sa cítiš porozumený a pochopený. A to od teba moc nedostávam. A aby si vedela, keď posledné 2 dni? Posledné 2 dni som dostal, takže je to úplne, že máme že znovu zrodenie. A ešte jedna vec, keď ja poviem, že všetko pre vás princezná, to znamená, že mi nebolo vyhovené, bol som odmietnutý alebo nevypočutý a vtedy poviem nahlas, že áno, samozrejme, tak ako len ty chceš, lebo vždy si ty ideš tu na svoje a ja vystúpim. Bomba. Ale teda... Už 2 dni to funguje. Možno aj tretí to bude. Ale ty si to ešte hovoril aj potom, ale ja musím mať tú trpezlivosť. Aj to bola automatika. Lebo potom už to prejde do automatického. Jasne. Ale ja musím mať tú trpezlivosť pri tom automatickom sa zastaviť a uvedomiť si, čo robím zle. Takže sme na to prišli, ľúbim ťa a ďakujem, že máš so mnou trpezlivosť a odpustenie. Everything for the Dobre, musíme ísť, lebo to tu zatvárajú. Nikto není hranený? Keďže toto je náš posledný deň, posledný deň, kedy máme ešte priestor niečo robiť, keďže zajtra ráno odlietame, rozhodli sme sa, že trošku si zhrnieme celú túto našu dovolenku do Malagy. Tak, chcela by som sa ťa spýtať, čo sa ti najviac páčilo a čo sa ti možno najmenej páčilo, alebo nejaké naše poznatky, čo sme zistili, akí sú možno ľudia, aká je doprava a tak, vieš nám to zhrnúť z tvojho pohľadu? Skúsim. Najviac sa mi páčil včerajší deň, keď som mohol konečne robiť, čo ja chcem. Mohol som si zaskejtovať, to bola paráda. Druhé v poradí sa mi najviac páčilo naše ubytko, pretože bolo fakt priestranné a s nádherným výhľadom a terasou. Aj samotná lokalita. Mesto, ľudia a Španielsko sú na 3. mieste. Myslím, že tu budem chodiť ešte častejšie. Možno sa aj raz presťahujem, lebo veľmi si s nimi rozumiem. Čo sa mi nepáčilo, tak to bolo 20 000 krokov denne, čo sme prešli z jednej pamiatky na druhú. To bola fakt brutalita. A aj som to cítil v lítkach a to ja som si myslel, že som zvyknutý kráčať. To bol fakt masakér, ešte v tom teple. Tomuto by som ti iba vstúpila, že podľa mňa to je spôsobené tým, že tá doprava tu nie je úplne ideálne vyriešená, že, alebo teda možno, že pre domácich hej, ale všade musíte ešte nejakých 15-20 minút kráčať. Že v iných veľkých mestách, čo ja som bola, tak to bolo skôr také, že všade proste išlo metro, tu sú metro iba 2 linky a sú tu skôr autobusy a nechodí to úplne všade. Ale chodí to často, aj to lacné, čo je super. Ale aj tak akože museli sme prejsť dosť krokov. A na druhej strane to dosť veľké mesto a aj hornaté mesto. Čiže niektoré pamätky boli hore úplne, tak kde na opačnej strane cez tunel hore dole. Takže prešli sme sa za ňou a chceli sme všetko vidieť samozrejme. Občas sme aj zatúlili, zablúdili. Tak to by som bral, že to bolo akože trošku moc, ale som rád, že aspoň som si mohol zasketovať. Dneska sme na pláži, prečo sme boli tiež, to je tiež niečo moje. Uvidíte aj moje clips, nejaké krátke, čo sme natočili, keď som skejtoval. Možno ešte aj dneska niečo pozbierame. A najviac ma mrzí, že
sa musíme vrátiť skôr, lebo vďaka Vizeru nám skrátil dovolenku o deň a pol. Namiesto nedele sme leteli v pondelok ráno a namiesto piatku po obedia letíme v piatok ráno naspäť. Takže sa nám to skrátilo, ale nič sa s tým nedá spraviť, kompenzáciu sme nedostali. Tak je to tak, ako je a snažíme sa z toho využiť čo najviac. Španielsko je super, Malaga je super, jedlo je tu fakt ešte dobré, aspoň to, čo som mal možnosť vyskúšať a empanadas, milujem empanadas. Môžeš ešte doplniť, čo chceš ty. Čo sa tebe páčilo a nepáčilo. Papagaj, tu Spomínala som aj v tomto videu, že ja mám skôr rada to chodenie a takto, ale musím poupraviť môj názor. Mám rada ten balans, lebo chcem aj vidieť tie veci a pochotiť sa, ale papagaj, ale tých 20 000 krokov, možno ste zvyknutí na dovolenky veľa ľudí aj viac, ale akože bolo to fakt, cítili sme to v Lípkach, Slavovica, takže páči sa mi ten kompromis, že ideme aj na pláž, aj poskejtovať. Keby som mohla skejtovať viacej, tak by ma to asi viacej tešilo, ale napríklad včera, keď sme boli skejtovať, tak ma to absolútne bavilo, milovala som natáčaťa a proste sedela som v tieni, bolo mi úplne perfektne, mala som pizzu, takže nakoniec si myslím, že taký ten kompromis a keď je tam aj to tvoje, aj moje, že aj táto pláž a ja si oddychnem, ma to prinúti. Ona a kompromisy nespoznávam. Ale ma to prinútilo tak spomaliť, zastaviť, lebo ja by som ináč sa snažila asi strašne hnáť za tým, že vidieť čo najviac, ale takto som proste aj ja dokázala spomaliť, že sme tu proste pod palmami, na pláži, pred nami more, vy nevidíte, ale uvidíte na iných záberoch a cítim sa super, je to super. Máme vlastný zabalený obed. Mne sa strašne páčilo, že sme dokázali šetriť, že sme nakupovali, že sme si aj navarili, ale zároveň sme aj neboli držgroši, občas sme si aj kúpili jedlo, že urobili sme taký pekný kompromis a celkovo sa mi asi páčilo to, že aj som videla pekné veci, ale aj sme mali ten balans, takže za mňa úžasné mesto. V tej doprave myslím si, že je to práve dobre vyriešené, lebo majú to lacné, dosť je to lacné a aspoň sme sa nachodili, ale treba si taký program urobiť, aby ste sa z toho nezbláznili, lebo je tá doprava taká, že keď vy chcete všetko vidieť, každú jednu pamiatku, čo existuje, tak vám zomrú nohy. To je život. Ona ani nepríde, musíme trošku zdisnúť, že ona ani nepríde na pamiatku, ani si ešte nevšimne, čo tam je, ale už nie fotku, šípka musí byť. A ešte nevidela, čo tam je, len prečo, aby bola fotka. Nie, a hlavne, že sa... Ne. Chcem mať spomienku, hlavne, že sa čo? Že sa tváriš rovnako na každej z nich. Ale prostredie je iné. Prostredie je iné. Moja záverečná otázka je pre teba, či by si ďalšiu dovolenku spravila rovnako, alebo ak nie, tak čo by si spravila inak? Možno už od začiatku väčší balans medzi tými vecami. To by som sa aj ja prijal. Tá druhá dovolenka, prvá boli zásnuby, druhá je prvá po svadbe, keď som na ale zástupy boli bomby, lebo ja som sa na teba hneď prvý deň dorazil, že nechcem už žiadne pamiatky vidieť, iba som skejtoval. Ale vtedy ona skejtovala, tiež to bolo iné. Ale niečo aj tam presne ten istý problém vznikol, že som chcela veľa vidieť a nepoučili sme sa. Nepoučili sme sa. Stačilo druhýkrát. Do tretí sa všetko dobré. Overall pocity, hodnotenie tejto dovolenky 1 z 10. Pomarančový džús. Pomarančový džús. Ideme si vychutnať obed. Vychutnáme si teda obed, dáme si džúsik, ozveme sa vám asi potom až zo skateparku. ASMR. Peace out. Peace out. Neznesiem teplo piesku pod nohami, ale ja si taky nepamätám, že bolo v Barcelone, ale tu, ja keď proste dám nohu, tak ja nevydržím dlhšie ako 3 sekundy. V Barcelone sme boli po 23 stupňov. Tam som to vydržala, ale ja som prvýkrát v živote zacítila, že piesok je vrelý, lebo nechodím na pláže, takže prvýkrát v živote som toto zacítila. Ja normálne som pozvala, že to čo je, a ja som sa ho opýtala, že nezomriem z toho, že nie je to nebezpečné. Ok, asi teda končíme. Peace out. Máme, že plavky z Pepka za koľko? 6-7 eur dokopy, aj do hospodok. Lebo všade boli za 15 a ja som si svoje samozrejme, že zabudla ešte u nás doma u rodičov, takže som si nemohla zobrať. No, Princíka sa snaží natočiť video o tom, ako kope Cabo.
A sme tu, tak kde na kraji Malagy posledný deň pod palmami. Je tu more, fajné. Boli sme sa okúpať a relaxujeme. Ženku, no povedz. Žena vybavila jedlo, no povedz na ňu. Fast food, junk food only. Odchádzame z pláže, nakoniec som si teda aj ja namočila nožičky, aj po pás som došla, takže bolo to veľmi príjemné. Skôr tie nožičky preferujem, ale bolo to fajn. A on si zatiaľ ide umyť nožičky od sprchu a pôjdeme sa presunúť ešte do skateparku. Normálne pomerančovníky na ulici. Tak tento areál je fakt super. Tu sa cvičí, tu je ešte nejaké workoutové ihrisko, tam je nejaká dance class. Tu je môj muž, spokojný a šťastný. A tu je skatepark. Tu sú žena, čo skate. Takýto pekný. A je to dosť veľké ináč. Prestavačka na snacky. Stavili sme sa na krátku prestávku, takzvanú desiatkovú, neskôr je Lovrant. Je to dnes iba 7. jedlo, takže sme na tom stále dobre. Veď ale masa je toľko. Sme tu v betónovom skateparku, je to taký areál, komplex, kde je tanečný klub asi, workoutové ihrisko, ďalšie workoutové ihrisko trošku inšie, pre ženy nejaké posilňovanie, bar, 3 úrampy a asi 5 sekcií skateparku. Sú tu dosť veľké prekážky, ale všetci sem chodia iba sa učiť, je to dosť zaujímavé. Je to plné detí, ale aj mladých ľudí. Ženy sa učia skateovať, 3, 4, čo tak rátam. Je to celkom sranda, ale zistil som, že ja mám rád teda najradšie streetové prekážky. Neviem skákať veľké rampy dodnes, lebo proste keď je rampa vyššia ako ja, to sa neodvážim. Ale tu by si sa to naučil podľa mňa. Keby to býva, proste toto je neskutočný sen, toto mesto. Máš tu more, máš tu hory, máš tu prírodu, dobré jedlo, kvalitné jedlo, blízko všetko. Máš tu proste 7-8 skateparkov, ale takých, že dovidenia. Strážené sú, osvietené sú. A proste tu sa niečo učiť, to je ako škôlka. Dokonale, mne sa toto veľmi páči. Tam ešte lezecká stena, aby nebolo málo. Tu by som s Katkou chodila ja do skateparku a na tam cvičiť. To je, no. A potom večer do baru a ešte sa tancovať tam. Jo, že už sa asi moc neozveme, že moc cvičení a už čakáme na vlak domov. Ktorý sme tentokrát našli na prvý pokus. Princika už má 12 rokov. Zajtra už odlietame, tak dáme si taký pokojný odlet a už sa bavíme neozveme. Až väčšie videá. Ďakujeme za pozeranie tohto Malaga vlogu a bolo to úžasné, no. Som rada, že sme boli a ďakujem ti, že si mi dal takýto vianočný darček. Princika, či ako? Majte sa, vidíme vás v ďalšom videu. Písomno. Tak ešte ako doplnok k nášmu vlogu a k informácii k tomuto nádhernému mestu. Takže žena povedala, že musím dodať, že v tejto Malage, ale asi aj v celom pobrežnom Španielsku, tak ľudia sú oveľa viac sociálni, aktívni, majú veľa spoločných a spoločenských aktivít, tanec, cvičenie, šport a tak ďalej. Jedlo si domov neobjednávajú, ale chodia von a v tých peak hodinách do obeda, aj po obede sú všetky bary a reštiky plné, všetci sú vonku, všetci sa stretávajú, každý sa s každým vie dať do rečí, v autobuse, na ulici, kdekoľvek, pretože ľudia nemajú bariéry, ľudia sa rozprávajú, ľudia sú otvorení. Potom dojdeme naspäť na Slovensko a každý má svoje slúchadlá, svoj maličký svet, tunelový, na ktorý sa sústredí, domov si objedná jedlo, rýchlo pripočíta, či všetko zje a s nikým sa nebaví, má sociálnu úzkosť sa s kýmkoľvek stretnúť nebaví. A tuto proste ľudia sú vonku, s kamošmi, priatelia sa, športujú, stretávajú sa a nemajú problém s kýmkoľvek sa rozprávať. A sú kľudnejší,
nie sú arogantní a oveľa viac po anglicky sa povie easy going, slovensky neviem, proste fungujú ľahko, sociálne. Ináč súhlasím, že je to oveľa lepšie takto. Chcem byť viacej sociálna, ma to aspoň motivovalo, lebo ja som Našťastie ja sa podobám na Španielov, ale moja žena nie, takže to asi aj na ale osobnosti sa inšpirovalo ma to. God Není bless Malaga. Není to dobré, keď sedíme doma, takže naozaj, mám pocit, že sú takí šťastnejší, takže dúfam. Je to iný život, ale proste. Ale keď majú si na to všimneš podmienky, no, viac. No tak ale aj u nás sú podmienky, vieš, keď je leto, tak aj u nás je leto. Tu dokonca v lete podľa mňa horšie ako u nás. Lebo tu je veľmi teplo. Ale keď sa pozrieme majú teraz to dole, more, vieš, tu pláž, to je, trošku. no, máme proste jazyk. Ale pozri, tu keď sa pozrieme dole, pri nás je jedno námestie a na námestí sú proste partie ľudí, jedni sú starší, takíto spráci, potom mladšia generácia, že neviem, od 6 do 12 a mladšia generácia, že od 12 do 16 alebo tak. A proste všetci sú vonku, že tam je kopa detí a bajkujú, rozprávajú, smejú sa, hocičo. Nevidel som žiadne drogy robiť alebo tak, že sa opíjať, som vôbec nevidel. A dokonca som si všimol, že nemajú aj toľko fitnessov, že u nás je veľmi veľký ten trend, že proste fitness na každom rohu. A tu to až tak nie je, proste, že neviem, či až tak nerieši alebo čo, ale proste skôr sú založené na tom, že sa stretávajú, rozprávajú a susedia sa poznajú a nemajú proste medzi sebou tie bariéry, čo my máme, že vyťahneme 2-metrový plot a nech sa na mňa nekúka, nerozprávajú. To proste zlom je. No teraz mám nechuť sa vrátiť domov, ale tak čo, už ideme tam, tak musím si zvyknúť, ale našťastie ešte posledná večera. Musím to vychutnať. Dobre, žena, už nerozkazuj. Hej, dobre, dobrú chuť. Ďakujeme ti za komentár a to už je všetko z tohto vlogu. Majte sa krásne. Peace out. Není to dobré, keď sedíme doma.